Dotačný mechanizmus, odpadové hospodárstvo či dopravná infraštruktúra v regióne. O týchto i ďalších témach sa hovorilo pri raňajkách so zástupcami miest a obcí posledný májový deň v Hlohovci. Stretnutie zorganizovalo vydavateľstvo siete regionálnych novín na Slovensku v spolupráci s mestom Hlohovec. Naše vydavateľstvo sa snaží ponúknuť svojim čitateľom ďalšiu platformu a eventy takéhoto formátu sú zaujímavé aj pre zástupcov samosprávy, zástupcov obcí, zástupcov miest a sme radi, že vlastne prvýkrát sme mohli tento projekt alebo tento formát predstaviť a odštartovať v Hlohovci, za čo sme vďační primátorovi mesta. Mali sme tu možnosť si vypočuť prezentácie zástupcov spoločností, ktoré poskytujú služby v jednak v odpadovom hospodárstve, jednak v oblasti optického internetu a bike sharingu, čo v tejto chvíli môže byť pre nás zaujímavé z toho dôvodu, že nás podľa informácií z Trnavského samosprávneho kraja čaká v nasledujúcich dvoch rokoch oprava mosta do Hlohovca. Začnú nejaké dopravné obmedzenia a budeme v priebehu júna o nich informovať. Obyvateľstvo, tá reálna rekonštrukcia sa začne až v budúci rok. Pozvanie prijali zástupcovia miest a obcí v rámci okresu Hlohovec, aby získané poznatky a nadviazanie spolupráce využili pri rozvoji zverených samospráv. Keď sa nás stretne viac, je to viacej informácií, viacej poznatkov. Dozvedeli sme sa o nových možnostiach separácie v obciach, nových možnostiach umiestnenia podzemných kontajnerov. Takže to sú zase také nové témy, ktorými sa môžeme zaoberať do budúcna a aby sme viacej ušetrili pre obce. Odpady nás budú zaujímať čím ďalej tým viac. Možnosť separácie a rôznych iných vecí. Takisto, keď sa bavíme o problémovom moste, o problémovej doprave, spájanie tých obcí s mestom je základ, aby sme to vyriešili v prospech všetkých ľudí. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.